povynášať tú vodu. No. Predstav si, že tí psi utiekli zase až na chodbu. Hajzlici. No. Už to vypuklo. Už to vypuklo. A ešte ale akí sú šikovní, utiekať si dajú. Pozor, je tam napíkala. Dobrý dom. Baba, tento domček si to videla? Ne, to som nevidela. To som videla takú inú krabicu, ktorú sa mi dozvala. Ježiš! To satelit. Ja, no. Ja som No, lebo myslel sa tak, že si myslela, že to má byť krabica, to pre nich. To taký malý pes vie našťať. Počkaj, niekto mi volá nejaké utajné číslo. Už ne. Že mohla si tých veľkov ešte raz upratať, ne? Zas mi volá. Tak to zdvihni, ne?